Čaute, ja som Oliver a dnes vás zoberiem spolu so mnou na služobnú cestu do veľmi zaujímavej krajiny. Práve som na ceste do Viedne, na letisko Švechat, odkiaľ by som mal letieť do Mníchova, potom do Dili v Indii a následne do mojej finálnej destinácie, ktorú vám ešte neprezradím. Na tomto lete ma čaká prvá komplikácia. Ešte sme ani nevyrazili, stále som uvidieť na letisku, ale zistil som pri check-ine, že som bol waiting listu, pretože môj let bol overbooked. A to znamená, že predali viac leteniek ako skutočnosti je kapacita a teda som vo waiting liste a uvidím, že či sa mi podarí nastúpiť do letadla. A nie len to, ale navyše je let aj posunutý o viac ako 35 minút, tak uvidíme, či sa mi podarí dnes štartovať. V Indii a všade samé rady. Teraz sa snaží dostať na letisko. A len pri vstupe na letisko sú rady na 10-15 minút. Tak, ešte, že mám dlhý prestup. Konečne už sedím v lietadle smer Aru. Môj let bol vybukovaný tak z Viedne do Mníchova, tak podobne aj cesta z Mníchova do Dili bola vybukovaná. Musím sa do poslednej chvíle čakať, či nás zoberú alebo nie. A ešte k tomu aj, že let bol posunul, tak sa mal aj nejakých 30 minút na prestup. Máme teraz možnosť vidieť z lietadla Himalaje a Mount Everest. No a práve sa chystáme pristáť na jedno z najnebezpečnejších letí sveta v Bhutánskom Pare. Letisko sa nachádza v úzkom údolí Himalají, obklopené štítmi vysokými až 5500 metrov. Runway je dlhá len necelé 2 km. Pristáť tu dokáže len zo pár pilotov, údajne okolo 15. Piloti musia mať minimálne 10 rokov skúseností v pozícii kapitána a absolvovať špeciálny výcvik. Pristátie je možné len počas dňa, pretože letisko nemá žiadne dráhové svetlá ani systém navádzania. To znamená, že pristátie prebieha výlučne manuálne bez akýchkoľvek navigačných pomocníkov. Orientujú sa podľa vizuálnych bodov v teréne. Letisko Paro je zároveň jediným medzinárodným letiskom v Bhutane. Tak a už sme konečne tu. Vítajte v Bhutane. Takže ešte raz vítajte v Bhutane. Are you Oliver? Yeah. Nice to meet you. I'm sorry. How was your flight? Nice. And what's your name? I forgot. I'm Gilly. Gilly. Okay. So we are going to right now to hotel. Yeah. Pick up Martin. Yeah, sure. And then we can go. Little heavy. Yeah, it's fine. It's heavy. It's birth anniversary of our Okay. current king, Okay. His Majesty the. So it's a huge festival. Yes, it is very huge for us. Thank you very much. No a toto je moja izba v hoteli Kamsum, ktorá stojí približne 30 eur na noc, vrátane skromných raňajok a večere. Hotel bol fajn, no neodporúčam ho zimomriavým ľuďom, pretože tu je len jeden ohrievač a dlho som si zvykal na zimu. Bohužiaľ hotel sklame aj milovníkom mäsa, keďže ponúkajú výlučne len vegetariánsku stravu.
Toto je naša tréningová miestnosť. Martin trénuje Bhutančanov a Harber. Tak tu máme také ako naše tie dumplings mesové. Hovädzie. A tu sú nejaké zeleninové a dáme si na to poriadne čili. No a práve teraz kráčame na večeru s vedúcou leteckej prevádzky Ugyen a s pánom riaditeľom Karma Dupču. Takúto krásnu večeru tu máme. Cappuccino? Can you describe me this food and tell me about this? So this is traditional red rice. Yeah. It's grown here in Bhutan. It is very fibrous. Then we have beef pa, which is beef with chilies. And then we have our national dish, emanatsi, which is chili and cheese. Then we have pork pa, similar to the styles, but with pork. And we have some radishes as well. And then this one is not Bhutanese, it's Indian dal makhani. Thank you. Ak chcete vedieť viac o mojej práci a čo robím v Bhutane, sledujte ďalšie moje videá. Čaute.